podstate tá suma, ktorú my momentálne dávame, je takmer 1 000 000 eur. Takisto sa vrátim k tomu ukazovateľu, o ktorých sme hovorili, že máme 15 miliónov voľných, 1 000 000 ide na šport. Ja si myslím, že je to dostatočne vysoká čiastka a nemyslím si, že by sa mesto chovalo macošsky k športu, pretože vlastne platíme prevádzku všetkých športovísk v meste a práve naopak tu vyvstáva otázka do budúcna, či to dokážeme ufinancovať, pretože tie náklady sú veľmi vysoké. A keď sme porovnávali napríklad aj iné mesta, tak tie náklady naše porovnanie financovania športu, porovnanie k bežným príjmom s inými mestami, financujeme to vo výške porovnateľnej až nevyššej. Zďaleka nepatríme k mestám, kde by nám šport sa dávalo menej. My sme vlastne tento rok zaplatili, okrem teda tej prevádzky, sme dali 65 000 eur na dopravu detí, na vlastne športoviska. Je to vyplácané všetkým športovým klubom, s tým, že sa im buď preplácajú faktúry, alebo teda preukážu zaplatenie faktúry za dopravu. To znamená, deti majú zaplatený šport na prepravu na športovisko, na súťaž, majú zaplatenú prevádzku športoviska a od 1. januára riešime ešte aj to, že cez centrum voľného času je možné zabezpečiť príspevky na trénerov. Takže vlastne ešte si budú môcť kluby, ktoré sa riadne zaregistrujú, ktoré sa prihlásia cez centrum voľného času, uplatniť príspevok na trénera. Čiže ja si myslím, že o mládežnícky šport sa mesto stará naozaj v plnom rozsahu. Čo sa týka športu profesionálneho alebo športu seniorov, nie je predpoklad, že by sme v budúcnosti my podporovali nejaký klub, pretože na to finančné prostriedky v rozpočte nie sú. Aj teraz vlastne, určite však už aj máte novú informáciu, že basketbal v Prievidzi bude zajtra, má byť tlačovka. Nakoniec teda to pôvodné vedenie klubu sa rozhodlo, že teda bude pokračovať v tejto činnosti, chcú sa stretnúť aj so mnou, že si chcú vysvetliť určité veci a teda chcú ísť ďalej. Ja sa tomu teším, že basketbal bude a hlavne sa teším k tomu, že sme sa nenechali ako mesto dotlačiť k tomu, že sme my prispeli, pretože to by spustilo lavínu, sú tu futbalisti. Ja som rada, že momentálne v polke septembra by mal byť vlastne prvý futbalový zápas na ihrisku v Prievidzi, vracia sa k nám 5. liga, hej, takže na druhej strane by tu mohli vzniknúť oprávnené požiadavky, povedzme si, pokiaľ dáme basketbalistom aj zo strany futbalistov, pretože oni v podstate tiež športujú, takže basketbal má teda aj tú informáciu, že sa naozaj hrať bude. Uvidíme, čo ďalej. Ja som sa rozprávala aj s Peťom Hubkom, ktorý má na starosti mládežnícky basketbal, myslím si, že ten je na veľmi dobrej úrovni a on do budúcna vlastne nám tu vyrastá generácie, ktorá by práve ten seniorský šport hrať mohla a mohli by to byť naši Prievidžania, žiadni drahí hráči. Takže aj takýmto spôsobom uvažujeme, že do budúcna vlastne mesto, pokiaľ šport, tak bude musieť sa aj tie kluby sa nastaviť tak, že to už nie je na drahých hráčov. My nemôžeme platiť im mzdu hráčovi 1500 až 2500 eur, pretože povedzme si, pokiaľ by mesto bolo vyplatilo tieto peniaze, ktoré oni chceli, boli by použité na platy hráčov. Tí hráči boli strašne drahí. A my jednoducho predsa sa nebudeme skladať v súčasnej zložitej ekonomickej situácii na takéto výdaje. Takže mesto v tomto smere má jasnú stratégiu. My naďalej sa budeme snažiť, aby fungovali športoviská, budeme platiť tieto transfery. Je to, hovorím, 1 000 000 eur, myslím si, že to nie je málo. Snažíme sa teda deťom zaplatiť tú dopravu plus tých trénerov a myslím si, že týmto ten mládežnícky šport sme sa v Prievidzi postarali o deti dobre. A taká tá argumentácia, že keď nepodporíme, ja neviem, basketbalistov, že deti budú drogovať, myslím si, že nie je na mieste. Že my sa o deti staráme a nemám pocit, že by sme ich zanedbávali. A toto je len účelový argument preto, aby vlastne tieto kluby profesionálne získali peniaze od mesta. Takže športu z mojej strany. Takže ako